Čaute všetci, vítajte pri novom videu a dneska začíname časti, robíme náš americký showroom. Sledujte, ostaňte naladení. Začneme tým, že odpracujeme auta. Cadillac pôjde preč po vlastných, Pontiac sa nejak odťahne. Lincoln pôjde preč po vlastných, Biscayne pôjde preč. No a potom vlastne, aby sme vyčistili miesto pred návesom, alebo vedľa návesu. Náves pôjde preč nakoniec, uprace sa miesto pod ním, prichystá sa lôžko na kontajner a vlastne potom dovezú kontajner. Takže toto sa všetko musí odpratať, aby tu vlastne mal potom kamión prístup k tomu, aby vyložil kontajner na svoje miesto. Zoberieme teda všetky kľúče, nech nemusím behať na 100-krát. Poprevážajú sa auta, vlastne tie, čo idú. Tie, čo nejdú, im pomôžeme. Môžeme ísť. Takže auta máme odpratané, zaparkované vlastne na druhej strane. Ešte tu robíme nejaké čistky, veci, aby to nezavádzalo tomu kontajneru. Potom príde ťahač, zapne náves a môžeme pokračovať ďalej v projekte. Takže ako vidíte za mnou, náves už zmizol, je preparkovaný na druhej strane a čakáme kontajner, príde auto, vyloží a robíme ďalej. Kontajner zložený, za mňa brutálny rozdiel, veľká spokojnosť. Kúpil som zámernejší kontajner, nekupoval som starý, nejaký otlčený, lebo potom zle to aj vyzerá a vlastne rozdiel finančný není až taký veľký. Toto je, sa mi zdá, že to 3-ročný kontajner, takže vyzerá fakt dobre. A takto vlastne ak je, tak môže ostať. Žiadne nejaké úpravy alebo čo. Podlah je úplne zdravé. Nie je poprebalovaný, suchý. Bude to paráda. Na to, čo vlastne ja potrebujem, tak úplne, že brutalitka. Takže na záver videa v kontajneri, lúčim sa s vami, díky za to, že ste to sledovali. Klikajte odber, komu sa páčilo, dajte like a tešite sa na ďalšie videá, hlavne s našim showroomom a lúčim sa s vami z kontajnera. Čaute, držte sa a užívajte jar. Čau.